Dovolte mi, aby som vám v mene nás všetkých, ktorí sme dnes pre vaše ruky prijali sviatosť birmovania, vyslovil úprimné poďakovanie za to, že ste dnes prišli medzi nás, prijali si naše pozvanie a udelením sviatosti birmovania nás profeskovali v dare Ducha Svätého. Budeme ich veľmi potrebovať počas celého nášho života, či už pri voľbe životného stavu a povolania, v manželskom živote a možno niektorým z nás aj v reformnom a kňazskom stave. Dary Ducha Svätého budeme potrebovať aj k tomu, aby sme boli odvážni pri odovzdávaní našej viery, najmä v rodinách a v školách, ale aj v ďalšom našom životnom pôsobení. Bez darov Ducha Svätého by sme neboli schopní našu vieru pevne vyznávať, brániť, ani podľa nej žiť a hlavne zachovať duševné hodnoty, ktoré táto viera prináša. Ešte raz za všetkých úprimne ďakujem. Pri tejto príležitosti chceme poďakovať aj nášmu bývalému duchovnému otcovi Ladislavovi Jurčíkovi za to, že ako prvý nás začal poučať a pripravovať na sviatosť birmovania. Ďakujeme vám za trpezlivosť pri katechistickom poučaní o viere, Božích prikázaniach a sviatostiach, ako aj za náležitú duchovnú prípravu a riadny kresťanský život. Nech vás Pán Boh žehná v vašom kňazskom povolaní. V našich modlitbách prosíme zároveň o vaše zdravie. Ďakujeme aj vám, duchovný otec Adam Cyril, za vašu trpezlivosť a čas, ktorý ste nám venovali v procese bezprostrednej prípravy na sviatosť birmovania, ako aj za láskavosť, ktorou nás obklopujete. S vašou pomocou sme si prehlbovali vedomosti o Duchom Svetom, cítili sa v dobrých skutkoch a kajúcnosti